dve grinze. O! Oh, ja som zabudol, koitusovať som zabudol. To sa mi deje, Irlu. Teda čo? Aj tak speedrun. Perfektne. To má ináš chlapi, zapamätajte si, to má rada každá žena, keď dáte speedrun. Najlepšie, čo môžem... No nič, dámy a páni, vraciame sa do tejto úžasnej hry, ktorú milujem a vyplatinujem. Áno, áno. Ale už máme ten byt nový, že? Yeah! A máme skoro 5 kg. Bratu, však my ideme točiť. Jaj, vy blackjackuj ma. Bratu, joj. Ideme grandiť auto, ideme skúsiť blackjackovať. Dáme blackjack, dáme opad gameplay. Dobre, poďme. Ha, začína to dobré. Dáme ďalšie 3 kila. Ej, chlapci, však to ide rýchlo, jak blázon. Chlapci, čo... Čo sa deje dneska, hej? Ja tam plesnem liter pri sambou. Aj, zostanem. Ale to asi prehrám, no jasné, toto prehrám. To som úplne cítil v kostiach, že toto je dobré, nevadí, dáme 5 kilo zas. No a teraz dneska, pozri. Bang! Čaute. Chlapci, však ja mám za chvíľku na Lambo. Pomalé kroky, ale pomaly ďalej zajdeš, vieš? Toto keď dáme desku teraz, tak koniec. Jeden no, už je to zle, mal som uložiť tie love, nevadí. Tak pomaličky pôjdem naspäť, dáme 600. To je najhoršie, čo sa môže stať, toto nemáš jak vyhrať, toto nechcem riskovať, vieš. O, deska. Jo, vidíš, to proste to je najhoršie. Vidíš, toto je dobrá situácia. Teraz keď dostajem desku, tak super. Toto už je na hovno, lebo ma môže veľmi rýchlo prešťať. Ale teraz to preženie, pozri. Preženie to. Čaute. 3000, potrebujeme 3,5, že? Dobre, 3,5, tak tam plesknem. No, tak to tam plesknem, áno. Preženie to, pozri, deska, bum. Jaj, 1000 som stratil, chlapci. Ó, toto je super. Bum, deska, čaute. Ha! Vrátu. No, sme skoro tam, kde sme boli. Tam je 5 kilo. No a on vyhral instantne. Fakt najlepšie je, keď ti dá desku 11-ku. To je úplne, že easy win. To je strašne easy win. Chlapci, on tam môže mať teraz čokoľvek a vyhral skoro, vieš? Preženie to. Nie takto! Brátu. Je to horký. Joj, toto je veľmi zlé. Risknem, ale to je asi najhoršie, čo... Dobre, standnem. Joj, remiza. Joj, toto nie je tak. Joj. Standnem, aj keď to asi pre... No jasne, o jednom prehrám. Takže tam dáme teraz, dáme 600. Že mám zase 20. Dobre, easy. Mať SA je super, to je proste, to je kreatív hráč. A keď on dá 10, tak som prehral. To je f***, ja mám SA, prehrám to! Počúvaj ma sem. Ja som zase 400 km, aby som prehral blackjack. Čaute. No, a zase môžeme farmiť, jak psi. Prežen to, 10, no teda 10 som prehral. O, remiza. Toto je najlepšia situácia. Teraz keď pulapnem SO, desinku, ječko, kvečko, kačko, tak som vyhral. No a je, 6 dostanem, jak taký kár. Dobre, preženie to, pozri, 10 dostane. Ha! Ha! Easy liter. A teraz, už to musíme dávať. To je proste najhoršia situácia. To je RNG. Toto v realite nikto nerobte, nikdy. Desku mi daj. Toto je najlepšie, čo sa mohlo stať. Pozri. Ale stane sa mi to, keď mám úplne low bet. To je super. A teraz mi daj desku, pozri. Ah, 13. Daj, hitnem. O, jeden. Prehnal. Paráda. Paráda! A jedeme to me! Bratu, nie tak. Zostanem, kámo. Preženieš to, jak taký kár. No, hoci čo dostaneš, vyhral. 14 mi to dá, chápeš? Podľa mňa, čím viac tam dáš love, tým menej šanca je, že budeš mať dobré karty. Verím tomu, že takto tam je nakodené. Nič dobre, keď teraz vyhráme nejakú dobrú čiastku, vrátim sa domov, uložíme si dobré love a najem sa. Preženieš to, čau. Dobre. No dobre, toto uložím. No, dáme MRčko, to dáva najviac. Ideme domov uložiť a vykúpať sa a ideme to dotočiť. Už kúpime Lambo, bratu. Potom už budú čajačky poriadne konečne chodiť, vieš, to už bude dobre. Takže to je halus, že ja som kúpil fakt, že drahý byt a proste obsrané to tu je, jak u mňa doma. To je halus. Dobre, máme 1900, takže ideme. Dekto, kto tam má také Lambo krásne, joj. Libido low, to vybavíme, keď budú love, kámo. To potom pojeme, to pojeme ešte zarobiť navyše nejaké chechtaky do klubu tam na čajky, akože čo sa ťa pýtajú otázky. Nič dobre, poď daj mi, hit mi. Ja som dal stand, ja som ko... Áno? Niečo som... Zarobil som 30 000 dolárov dokopy, som dostal achievement, že rich. Gamba. Kapeža 13, bratu, pán boh pri nás. Tak, to si sa posral, ne? Daj sme mali, exit game. Close. Ako noha dávaš veľa love, dáva ti to zlé karty. Dobre, gameplay plán nie je, že nejdeme all-in, evidentne to je scam. Dáme 600. To je playable. Čum, hneď ESO. Deska, pozri. Naprehral som. Preženie to, čau. Mohli sme mať remisku, debilko. Čaute. No, za chvíľku máme na auto. No, pozri. Deska. Ty si taká sračka, že to není pravda, kámo. Chápeš to je? Insane hra. Dobre. S tým som ochotný hrať.
Nice. A remíza! To je scripted, kámo. Keď tam fakt dávaš nad $600, tak je to scripted. Tomu neverím, neverím tomu ani hovno. Ťa to nechce nechať vyhrať, aby si nemal easy, easy hru. Pozri, ja teraz mám pohode. Koľko som tam dal teraz, ani neviem. 700 pade? No, možno kúpiť Lambo. Ale dáme ešte, dal by som ešte, aby sme mali aj do klubu aj všetky tieto hovna, čo potrebujeme, vieš. Dobre, máme dosť, ideme preč. Máme dosť, treba vedieť, kedy stačí. Ideme si kúpiť novú Carol. No. Takže toto bereme, hej. Charisma plus 20. Dostali sme, aha, 35 charisma achievement som dostal. Dig, máme karu. Tu nedo, nevíde, víde. Ja nemám libido, dobre, tak ideme do klubu. Tam pulapnem na tomto chlapci a nemusím platiť vstup, to ti hovorím. Jo, ale toto sa strašne zle ovláda. Strašne sa šmíka to auto, jo, jo. Dig, napálil som do stromu Lambo, no a však máme love na to. No, dig, táto ide nonstop. Toto, fu. A dám novú fotku s Lambom v strome. Tomu ver, Lambo v strome. Take photo. Dobre, mečneme sa, poď. Počúvajte ma. Proste Tyler Perry, chápeš? Brá, tu veď ale... Kámo, tak čo som urobil tej hre? No, dobre, toto nie je zaradoštejlo. That's it for to, ešte tam bola ešte jedna! Dobre, nejadí, aspoň tu jednu možno. Mne už chýba iba 2 achievementy, kámo. Tak to dáme celé. 80 charizmy a 10 ľudí musím stretnúť. Ja mám decko! Pred 20 dňami asi hneď na prvej buchačke som decko dal. A ja, že čo mi to furt sťahuje love každý deň a to je na alimenty. Joj, nie takto, chat. Joj, nie takto. Kámo, tak už iba 2 achievementy a máme 100% tejto hry, tak to už dáme, kámo. Joj, a ja, že čo mi furt odchádza $10 denne, vieš? Že čo sa budím v mínuse a to mi na alimenty chodia love. Potrebujeme už iba tieto dva. No choďte, ambulancia. Bež. 2 sekundy. Už ma mečneš? Mečni ma. Máme. Čaute. Chceš sa dneska stretnúť? Môžeme. Je to možné, nie? Dik. Despawnul ambulanciu. To keď nezaplatíš zdravotku, tak to sa stane. Dobre, dala mi už aj adresu parada. No a jasné, že býva na druhej strane matky. Dik, ale čajka, prečo je oblečená jak Watson? Čakala si dlho? Teraz som prišla, dobre. Kam chceš ísť? Do reštaurácie na jedlo. Není problém. Ona sedí už v aute? Nice. Zlúbi sa ti auto, dick. Zavola čašníka. Nech vybere ona. Čo? Ja som chcel nechať ju nech vybere. Dáme burger, to nikoho nikdy nenasere. Dáme steak, to tiež nikdy nikoho nenasere. Dáme čaj a kávu. Chutí ti? Prečo máš Sharingan miesto očí? Zlúbi sa ti, som objednal. $145 za obed a ona povie, že sa jej to nelúbi. Mrzí ma to. Čo je tvoje obľúbené zviera? Nemá rada... Kamo, tu žiadna žena nemá rada zvieratá, čo to je za krajinu? Prečo nemáš rada zvieratá? Jo, nezaujímam sa o ne. Mala si niekedy zviera? Mala to... Kamo, všetky majú ten istý príbeh. Chcem chvíľku začne trepať niečo o kameňoch a o znameniach. Úplne to vidím. Čo chceš robiť? Neviem. Super. Ideme domov? Prosím, povedz, že ideme domov. Nie, ja nechcem ísť do baru, joj, nie. Nevíš, kolik dřiny mne to stálo, abych si koupil to fáro. No. Tomu ver. Ten footage iba toho blackjacku, vieš. Dobre, čo chceš slopať? Čo piješ? It doesn't matter. No tak, dve piva, čau. Nič nebudem vymýšľať, kámo. Ja môžem vybrať, čo... To je prvýkrát, čo mi v tejto hre žena ponúkla rozprávať o niečom. To sa mi ešte nestalo, kámo. O muzíke. Ona vyzerá, že vieš hrať jazz alebo niečo. Môj obľúbený štýl hudby. Dig, UK drill, rock a lofi. Dáme UK drill, bratu. Úplne pulapnem na ňu, že mám one. I like it a lot. Ježišmaria, samozrejme, že poznám 7 of 7? Existuje 7 of 7, lebo ja... Tell us a little about your education life. A v univerzitu som dorobil. Wow. No, ja som vzdelaný chlap. It's like... Vyzerá, že to počuješ prvýkrát. Poďme zmeniť subjekt, áno? Počkaj, ideme domov už? Poďme domov, kámo. Ideme domov? Nie! Ale ty máš nádhernú fedoru, dick. Nejdeme. No poď nakúpiť ty ringlota. Dobre, ja si zatiaľ nejaký rys kúpim tiež, počkaj. Čo dáva charizmu také, že cheap? Počkaj, toto dám preč. Toto dáva počkaj, už dokúpila. Poďme domov, poď buvinkať, poď ideme domov, poď. No jasné, ja mám také bydlo, kúsok, ani nemusíme ísť dlho, vieš. Nevadí, že smrdím. To je také akože feromony. Vyferuj ma. O, it's cool house, už máme nové, let's continue. Your bed is beautiful, bratu. To je žena mojich snov, kámo. Žena mojich snov, hneď po šárke. Dám si kondom. Áno, dám si. Ja som slušný chlapec. No poď. To promo, bratu. Vypromuj ma. Dobre. Môžem brať max 2 grinze. Ja som zabudol. Kojtusovať som zabudol.
To sa mi deje, Irlu. Teda čo? Aj tak speedrun. Perfektne. To má ináš chlapi, zapamätajte si, to má rada každá žena, keď dáte speedrun. Najlepšie, čo môžem... Koľko mi ešte chýba čajoček, kámo? Ja potrebujem ten achievement. Počkaj, čo potrebujem ešte za achievement? 80 charizmy musí mať. No hoši, máme to zase uložené. A ja rozmýšľam, že ideme sa skúsiť úplne, že vydripovať jak blázon. Ja môžem ešte nábytok kupovať, ujdi! Ja som nabudol úplne na túto fičuru, tak nie, tak nie, tak ideme. No, nejaké niečo, čo mi dá proste brutálne veľa rizu. Teda charizmy. Ja už hovorím jak mileniali, to je, ja sa veľmi ospravedlňujem. Čo mi dá najviac charizmy z tohto? Pomer cena charizma. Čo mám kúpiť? Ale kámo, to sa neoplatí za tie love, že vôbec. Počkaj, možno toto sa oplatí. Za 200 pade ti to dá 5 charizmy. No, tomu ver. Tento gaučik, kámo. Pozri, to ti dá 4. 125 ti to dá 4. No, tomu ver. Toto je výchyt a toto je výchyt. Strašný. Tento stolik kúpim. 100%. To keď sa transportne mi dáš charizmu. No, bratu, ale ja som to kúpil a tú charizmu nemám. Musím to ísť odbaliť doma, že? Dobre, nič, toto dám. Idem domov pozrieť. Fajná kára, ako si získal peniaze. Kámo, to nie je kára. To je kancelár. Dobre, to vybali doma. Ja čo, mám ho doma už. Aha, ja ho musím takto placenúť. No ja mám 60 charizmy, už iba 20 potrebujem. Tak poďme ešte vykasinovať love, aby som si mohol kúpiť handry a na nich už dofarmím charizmu a pojeme dejtovať. No, 4. Toto je že úplne že najhoršie. No pozri, ja teraz na 15 dolarový vklad dostanem 21, chápeš? Dám 5 dolarov, čau. Dík, gate prehrám, pozri. Nič, už iba posledné 2 achievementy, už v živote túto hru nechcem vidieť, kámo. Tak pomaly. No, hneď to začína lepšie. Ja som taký kár. Dobre, nejdem už riskovať toľko. A prehral som. On to neprehnal to. No a teraz vyhrám, vieš, keď tam dám 5, pozri. No a ešte môžem prehrať. No, už to preženie, že kár. Aaaaaa! 6 proher sa 3 restarty. Som self-made let's player. Kámo, chápeš? A takto to má začínať, bratu. No a preženieš to, čau. Tak, dropni sa, čau. Ty si taký pi... Dobre, dáme zase kilo. Tak, a prežeň to, čau. Výborne, perfektne, čet. Preženieš to dneska, čau. Výborne, daj mi... 8 mi daj. Ty si taká sk... Nedám mu to desku, nedám mu to desku! Presne tak. Kámo, ty si taký moč, že to není pravda ani. To je brutálne. To je fakt brutálne. V poriadku, teraz to zahráme ultra safe. To je taká p***a. To je taká p***a. Ja to... Dobre, safe, bohužiaľ. Prehral som. Alebo to preženieš. Ty si taký moč. Veď on vyhral prvým pulom! To AI-ko je sprosté! Chvála Bohu inač. Veď on to mohol, on mohol normálne prestať hrať? To je halos, že? Dobre, tak ja som za. Dobre, remiza, to je stále v poriadku. Dva mi daj. Dva. Dobre, nehádam sa. Dobre, nebudeme riskovať zbytočne. Ale keď daj teraz desku, tak končíme. Kur! Preženieš to, deska, pozri. Čau. Prežen to, deska, pozri. No, dobre. Still good. Ja už... Ježiš, táto hra je normálne jak... To je taká sračka, to je neuveriteľné. No, a desku, desku. No, now we talking, now we talking. Desku? Desku mi daj. Desinku. Aj to stačí. Nejdem pokúšať osud. Ne. On dá desku. No, a teraz to prežeň, poď. O, remiza, to je super. Dobre. Tak poďme to zrátať, chat. Za 125 vieme nafarmiť 4 charizmy za ten stolík. Aby sme mali 80 charizmy, potrebujeme koľko? To normálne vykalkulujeme to jak blázon. Čiže, 4 charizmy za 125 máme, hej? 5x4 je 20. Dobre, čiže 5x125 potrebujeme. 5x125, to je 625 dolárov. Potrebujem 625 dolárov, aby sme mali 80 charizmy. Dobre som to pochopil. Good math? Je to tak, že? 625 dolárov potrebujeme. Čiže takto, hoši. Zarobíme liter. Vybehnem kúpiť tie stoly. Zbytok si necháme. Dáme rovno date. A uložíme to potom date aj s tými stolikmi. A potom už vymyslíme ďalší money flow. A teoreticky už potom ani moc nepotrebujeme money flow. Tam nám už potom bude v podstate stačiť iba motať čajočky a umývať taniere. Čo? Ja som dostal error a tá hra ide ďalej? Čo? Čo? Že čo? To sa mi stalo prvýkrát v živote, ja som dostal error od hry a hrám ďalej. ČO SA DEJE?!
Čo to bolo? Čet, ja potrebujem dosiahnuť teraz jednu vec. Ja potrebujem dosiahnuť iba to, že dokážem si nakúpiť handry, aby som mal charizmu. To je jediné, čo potrebujem teraz docieliť. A potom dať koitus iba s dvomi čačkami a máme 100% tú hru, chápeš? Jo! Máme! Odchádzam! Odchádzam! 80 charizmy, odchádzam! Na to, Markus. Cenil by som ten track, keby si si... Privátny Instagram, na ktorom streamuješ a hovoríš, aký sme... To je super. Idem to savenúť pre istotu. Ideme kúpiť handry. 80 charisma achievement incoming. A ideme rovno dejtovať. No, čiže potrebujeme tento coat, toto tričko, potrebujeme baggy pants a potrebujeme boty. No, áno, toto je ten gear. Dobre, a 5 charizmy ešte potrebujem. Aha, zle som to vypočítal asi. Nevadí. 5 charizmy už získame aj tým, že budeme spať s tými čajočkami, takže to je jedno už. No poďme. Dick. Dobre, bereme všetko, hoši. Bereme všetko, aby sme to mali čím skôr za sebou. Perfektne, dneska finišneme tú hru. Ideme 100%. Libido nemám. Kurňa, tak čo teraz? Musím sa ísť vylibidovať a idem na jeden cheap date. Jo, dám jeden cheap date. Dobre, postupnosť, chat. Teraz ideme to hrať ultra safe. No teraz my teraz potrebujeme iba mať kojtu so ženami a vyhrali sme hru. Aha, nie, vlastne, no 5 charizmy ešte potrebujeme. Takže dobre, tak to vieme docieliť aj tým, že budeme proste s tými čajočkami vôbec chodiť. Za každý hotový kojtus máme jednu charizmu. Čiže keď dáme teraz 5 čajoček, tak sme vyhrali hru v podstate. Rýchlo vylibiduj ma. Dobre, tu budeme chvíľko chillovať. Dobre, to stačí. No, to už dokončíme, chat. Perfektne. No, no ešte aj tu hneď. Super. Niče, teraz to zahráme na skill romantika. Teraz to zahráme, vieš čo? Nemáme love, ale máme drahé auto a drahý byt. Čiže to zahráme, vieš na čo? Že romanticky budeme akože bad guys. Že nezaplatíme, bude to haha sranda, vieš, aha hihihi. A utekáme, vieš, a proste pre čavičku to bude sranda a pre nás to bude infinite money glitch. Za to by bol hrdý, kámo. Takže ideme na to. Čajka, čo bola vo voľnom čase vyhadzovač. Čau. Presal som si ťa inak? Jak akože inak? Neviem. Neviem, čo mám povedať. Kam chceš ísť? Chcem do baru a na drink. Pome. No a hoši, teraz ešte môžem pulapnúť úplného vychytávača. A ešte tých $38 skúsim vygambiť. Lebo aj tak proste nemám čo už stratiť, aj keď pojem z nulou, tak to má rovnaký efekt. Čiže to skúsim vygambiť. A keď sa mi to nepodarí, tak to je aj tak jedno, lebo nemáme aj tak love moc. Reálne ja mám love na jedno pivo. Ešte sa zastavím za takým mojim kamošom, hej baby. Mám takého kamoša, on je kúsok od toho baru aj inač. Má tam také malé kasinko, že iba pozdravím. Vieš? Je to taký felák, proste mne je ľúto, že on tam väčšinou je sám, tam nikto nechodí. Lebo proste teraz to iba otvoril, ono to ani zvonku nevyzerá aj kasino, vyzerá tak, keď sa to niekto vysral. Na ten vchod, vieš, pozri, tam to je, vidíš, pravo hore, no. Taká budka, ale že ako ono, vieš, čo nejak začať musí, tak ja ho podporujem a vždycky dojdem. No jasné, no poď mali, že sa mnou, poď. No jasné, pozri, tuto, tu je Števo, tu je Svetlana, no, Svetlana. Idem skúsiť iba, že jak ti to ide. Ukáž, schválne, či je v tom lepšie, jak ja. Ale ja som v tom akože profík, to nikomu nehovor. Ja teraz zostanem. Možno to vyzerá, že som prehral, ale to som chcel, aby Svetlana pocítila to, aké to je dobré vyhrať. A teraz ja dojdem. No, to som tak chcel, aby to tam, vieš, že to tak to No, áno. No, teraz aby si vedela, hej, teraz mám 18, ja toto by som mal vyhrať podľa mojej dedukcie, predikcie. Teraz on dá desku, čiže ja vlastne vyhrám 30 a mám viac než keď sme prišli, vieš. A tu nejde o to, že chcem vyhrávať, vieš, toto iba kamošovi proste pomáham s biznisom, vieš, že iba aby sa naučila Svetlana hrať blackjack. Pozri sa, ja teraz si nechám a tým pádom vlastne ona prehrala. Áno, áno. Svetlana, neboj sa, ja ti telo vrátim. A čiže ja tam teraz dám pajdu, len tak, iba skúsim, že čo to dá, že keď tak prehráme, nevadí. To aj tak nie sú moje peniaze, vieš, to sú proste to sú také funny money, tomu ja hovorím. Čiže teraz nechám a 16, prosím ťa, prehraj to, strašne to. Teraz ešte aj desku, ja som vyhral. Ježiš, to mi je tak ľúto, Svetlana, nevadí, naučíš sa, budeš lepšia na budúce. Áno, 7 mám, dostanem teraz 4, áno, alebo 10 a ja teraz nechám. A to je, vieš, čo sa môže stať, vyhrám, prehrám, nič sa nedeje, Svetlana. Ty more, keď dostaneš teraz jesku, ja ťa zbušim jak psa. Ježiš, ty si vyhrala, to je brutálne. Dobre, olím to už jedno. Teraz som dostal jesku, ja som dohral. Dobre. Nevadí, to je jedno. Ideme hit and run. No tak poďme. Ideme do baru. Ja som nerátal s jednou vecou, chat, že mne to nepridá charizmu to oblečenie, ale mne to dá preč tú jednotku, čo tam mám a vymení to za 5, vieš. Čiže som sa pripravil o 5 bodov proste charizmy zbytočne. Ale to nevadí, lebo aj tak sme aspoň bližšie k tomu achievementu, takže to je jedno. Tak poďme. Objednaj si, čo chceš. No jasné. Áno? Čo robím? Kde pracujem? Ja som svoj vlastný pán. Kde pracuješ? Akože v akom poli? Každý deň sa to mení. Vieš?
Zaujímavé. No a však áno, ja som taký zaujímavý týpek. Čo robíš ty? Som študent, nepracujem. Ako to, tak čo to, ako to? My boyfriend usually greets me. My boyfriends usually greet me. Kámo, ja mám 3 doláre na účte. Ona vôbec nevie, jak ju porobím, kámo. To si aj zaslúži nač táto šťanda. To si normálne si to zaslúži. Toto jak funguje? Mám finančných otrokov. Môžem si zarobiť koľko chcem. Čo im dávaš na oplatku? Nádej? Kámo, ty špina, ježiš, tak to ešte aj dobre, že som úplná socka, kámo. To teraz dostaneš takú karmu do huby, že ti dojde normálne na tyčku, ty špina. Zaslúžia si to. Zahráme jedno do karát a potom presne tak, áno, áno. No ale nie už, je to pre mňa nonsens. Verím tomu, že nejaké aspekty astrologie sú true. Väčšinou podľa mňa to je výmysel. Myslím si, že pomáha osobnému rozvoju. Dobre, zahráme jej do karát na chvíľu. Každopádne, čo chceš robiť? Chceš ísť nakupovať, Dobre. Je to nutné? It will be fun, trust me. Sakra. Tak nič. Poďme. Bežíme! Bratu, ja som legenda v tej videohre, ja som legendárny. Ježiš Maria, ja som profesionálny utekač. Bratu, payday? Prosím ťa. Dating simulátor. Ja, jak ju ja zbuším, to je strašné. Špinu mám v aute, moje auto za najväčšie peniaze v tejto hre je úplne k hovnu, tunak sa vyborá ambulancia a despawne sa. Brutálna hra, neskutočné. Ja mám ešte so sebou astročajku, čo one si vydržiava chlapcov. Lebo jej povedali hviezdy, že môže. To je brutálne, to je super. Chod si nakúpiť. Však máš zarobené od ostatných chlapcov, tak si vyber niečo. Čau Bob Marley, ako? Jak je tam hore, keď si taký vysoký? No, nakúp si ty špinava. It was a nice shopping, nie. $8, kámo, don't pay. Why bother me? I'm going... NIE! Ja som dosral rande! Nie, kámo, joj. Toto nie je takto, že nie. Ja som proste posral rande, kámo. Ale hoši, mám plán. Jeden veľmi zlý plán mám. Mám jeden fakt, že strašne zlý plán. Strašne zlý. Je strašne zlý. Je fakt, že neskutočne na hovno. Je fakt, že otrasný, kámo. Fakt, že vám bude boleť. To je tak zlý plán, chlapci. To je tak strašne zlý plán. Nápad, kámo, uznávam, to nebol fakt dobrý nápad, joj. No, to by sme mali. Zatiaľ sa mečnem. Áno. Dobre, sme vylibidovaní, máme meč, accept. Vivien, it's going well. I'm pleased to hear that. Do you want to meet me, baby? I got a little excited. Normal stuff like that. Let's meet today then. No, vybavené, paráda. Tá čajka ešte aj tu v dedine, paráda. Teraz máme aj love, môžeme na ňu vytrieskať všetky peniaze. Uéj! To som chcel. To bol trik pre vás, chat. Čau. Joko. Videla som ťa. Čo? Poďme rovno domov. Čo budeme robiť najprv? Môžem ja vybrať, prosím? Asi slopať. To isté mi napadlo. Bratu, to jak? To jak sa stalo, toto mi vysvetlil. Tak parkujem normálne. To je taký môj party trik, vieš? Ja som... Hral si San Andreas, jak máš tie autoškolu, stantovú. Tak ja som dal všetko na zlato, vieš? Ja som ako taký skill docela. No poď. Čo si dáš? I order. Máš rada zvieratá? I love all... To je prvá ženská, čo má rada zvieratá, chat! Toto je ona. Milujem ich viac ako svoj život. To ťa môžem... Čajka má šaringany v očiach. Miluje zvieratá, kámo. So far so good. Som rád, že si myslíme to isté. A ja sa ťasím. No, čo robíš? Ja som taký svoj šefino, vieš? A v akom poli robíš? Čo chcem. Neviem, ako sa toto môže stať. No proste robím podľa toho, jak to cítim. Čo robíš ty? Som študentka, nepracujem. Kde si zarábaš? Ty špína banda! Dobre, jak toto funguje? Nič, my ju vydominujeme, boys. Čo chceš robiť? Poď rovno spať. Nie! No, dobre, pomôj. Ale po shoppingu hádam, pojeme spať. Toto ma nebaví, dick 250. No po Jackson. Dobre. Takže ideme shoppingovať a odtiaľ koitusovať a to máme ďalšiu. Potom by som nás mečol a dáme rovno ďalšiu. No nakup si ty pse. Go talk. It was nice shopping, prosím. Dobre, to není až také zle. Zaplatené. Čo ideme robiť? Ne, nejdeme jesť. Ideme domov. Poď búvať. Ideme búvinkať. Ideme domov?
Presne ženy také náročné, kámo, ja si chcem... To bude vybrané z kontextu, kámo, 100%. Cold waiter. Čo si chcete kúpiť? Ja si objednám niečo cheap. Ja si dám vajka, ty si dáš toto a zjedla si mi kar. Väčšinou sa aj tak nevďačné psi. What kind of order is this, you idiot? Prečo sa tak hneváš? Som vegetariánka, prečo si sa na to... Sorry, nevedel som. Toto je nepriateľné. Neodídeš. Ja som veľmi sa ospravedlňujem. Neodíde, kámo. To ešte zachránim. Čuchá ma ja. Cítiš to aj ty? Ja som sa umyl. Čo smrdí? Nie som si istá. Dobre, nie som to ja. Tak to vždycky dávaš pozor. Ten smrad je taký ostrý, je ťažké si ho nevšimnúť. Keď chceš, môžeme ísť preč. Could the smell be coming from you? Ty vieš najlepšie. No, som je zalichotil. Super, parada. Ešte to je dobre, ešte to zachránim. Čo chceš robiť? Ideme domov buvinkať. Tak aha. Ideme domov? No, výborne. No, jak dobre, pej. Kam, jak som vám vedieť, že je vegetariánka, to je akože halus. To je zase tie čajky, čo chcú, aby si bol veštec, to je brutálne. Ty si mal vedieť, ako sa cítim, lebo som ti to nepovedala, chápeš? A ja nechápem, a ona, ty vôbec nedáš pozor. No poď už. Máš pekný dom v meste, ale je tu veľa hľuku. Všetko má svoju cenu. Vidím, že máš pohodlnú posteľ. Mal by si dať kondom. Dobre, v poriadku. No, hoši, ideme na to. Tak poď. Dčko, Sko, Ačko, Ačko, Sko, Sko, Včko, Ačko, Dčko, Sko, Ačko, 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 Dčko, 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 Včko, Ačko, Ačko, Včko, Sko, Včko. Dík, 100% kondom. Čau. No a poďme na to, chlapci. No, dobre. Rovno mačneme ďalšie. Dobre, tak ja možno kúpim si teraz nejaké handry. No, trošku tú charizmu zvýšime, možno nám to pomôže. Ó, toto dáva rovno 26. Toto dáva 24. No, tak kúpim toto a máme to hotové, kámo. Achievement! 80 charizmy! Je to tam chat! Máme full charizmu, vyfulovaní sme. Máme už aj onaj ďalšiu čajku. Aria, čauko, mám na teba otázku. Zješ moju chlobásku? Konečne máme normálnu žensku tu na chat, tak budeme poriadni. Vieš, že mi to teraz nenasadí kondom? Mám 94% úspešnosť, 95%. Nasadilo som? Dobre, asi. Jo, mám. Vieš čo, to je konečne tu nemať zlobra, to je brutálne! Keď som je to fakt povedal, vieš. No, parader. Dobre, máme ďalší meč rovno? Kým mám libido, by som to hecel, vieš. Ej, najbližšie k anime holke, ak sme kedy boli chat. Chlapci moji zlatí, máme tam anime holku. Ježišmaria, moje 15-ročné ja kričí od radosti. Čauko, si veľmi nadherná. This is English, Riz. I know. Knowing yourself is a very good thing. Yes, it really is. Do you want to meet today? Of course. Then come to the location. No kamoško, ja tam idem, že hneď. Ideálny scenár je, že by chcela ísť domov, kámo. To neviem, či sa ale deje v tejto hre. Chlapci, we scored. Oh my god! No jasné. Čauko. Dík, ešte sa aj tráko šela, chlapci. No, tak ruky na stôl všetci povinne. Kámo, ferorís musím nahodiť. Kde chceš ísť? Prosím, poďme domov rovno. Poď, že si unavená z dnešného dňa, že je to brutálne ťažké. Pokiaľ tam ona objedná predtým, ako ja stihnem objednať, tak sme chlapci. Ale zase na druhú stranu, pokiaľ tam rovno skončíme, sme hneď pri byte a môžeme to rovno završiť. A máme ešte 3 kondomy, brutálne. Dá sa to, ako máme vyhliadky na úspešný večer s touto vysnívanou ženou, chlapci. To ešte môžeme dať, to bude super. Tam umieš nádoby? Ak nezdrhnem, tak áno, no. Ja neviem, môže sa stať, že čajka zdrhne, keď budem umývať nádoby? Že už proste nemôžem ich zobrať domov? Lebo to sa mi ešte nestalo. No poďme. Si kokos, chlapci, toto musíme to úrať. Ja musím úplne, že dať najlepší gameplay môjho života. Musím teraz dať chat. Toto je životná hra. Ja vyberem najlacnejšia vegetariánska vec. Druhá najlacnejšia vegetariánska vec. Poďme na to. To bude easy. Že som vybral brutálne dobre. Povedz to! Prosím, povedz to. Ľubí sa ti, čo som objednal? Oh, it's okay. Dobre, sme stále tam. Sme stále safe. Mrzí ma to. Nevedel som. Mňa to strašne mrzí. Ešte sa tak dobre nepoznáme, vieš? Ale to prejde. Ja veľmi ťa chcem spoznať.
Čo robíš? Ja som svoj vlastný šéf. Ja som svoj vlastný šéf. A v akom poli pracuješ? Každý deň sa to mení, vieš, a jak cítim. Ja som taký zaujímavý. A čo ty robíš? Áno? Áno. Ja som študentka, ja nerobím. Pochopiteľné. Tak ako jak žiješ? Čo? Mám veľmi podporujúcu rodinu. Dobre, nie je to zlatá kopka, výborne. Chápem, rozumiem. Čo chceš robiť? Prosím, poďme domov. Chceš buvinkať? Ježiš, ty chceš strašne buvinkať. Tak si sa prežrala, že chceš v komate ležať doma. Mám 15 stolíkov a jeden gauč dobrý. Ona chce nakupovať, chlapci. Fúha, no tak poďme, chlapci. Zaplatiť? Poď, bež! Tu nič nemajú, není šanca, že si niečo vybereš. Není šanca, že nič nemali, nič tu není. Nič nemajú. Nemajú nič, nič nemajú. Zaplatiť. Ja som našiel ženu svojich snov. Ona zaplatila a čet. To je Šarka, keby je vo videohre, samozrejme. Áno? Áno. Čo chceš robiť, Ježiš? Bratu, ideme domov, prosím, poď domov. Nejdeme piť. Poď domov búvať. Som unavená, výborne, zaplatím. Zaplatiť, nemáš peniaze, to nevadí, utekáme. BEEEŠ! Chlapci, a mne sa nechce veriť, že toto fakt nakoniec dopadlo dobre. Áno, mám nádhernú posteľ, mám, strašne dobrá je. Je pohodlná, všetko dokáže. Nemôžem ísť bez kondomu, není problém, zlatičko, není problém, vybavím. Poď ho. To stíham, chlapci, ja to dám, ja využijem tú špetku libida, čo mi zostalo a ideme na to, chlapci. Kámo, vidíte ten jeden pixel libida, čo tam je? To je jediné, čo potrebujem pri tejto alfa samici, kámo. Ideme na to, chlapci. Prečo to zaseklo? Jo, kámo. Ona chce ísť znova, kámo, ja som za. Dyk mne normálne Comic Salon mi slidol do DMs. Čaute! Normálne Comic Salon mám v DMs. Brutálne. Hello, how are you? I'm good. Do you want to meet? Today? Yes? Že si tu, prosím, buď tu. No way. Ona je fakt tu, kámo. Čaute! Čakal som ťa trošku iného, jak iného more zase. Poď jesť hlavne, prosím. Nechoďme nikde piť. Prosím, poď jesť. Kde ideme najprv? Jesť. Jesť chceš. Nechceš piť. Tá hra normálne si zobrala šmírgel, normálne zobrala kaktus, ktorý má povrch šmírglu ešte k tomu a narvala sa mi celá do ryti už 4 krát po sebe. Toto fakt vymyslel Satan túto hru. Poď už ty, Ringota. Čo chceš piť? Nevyberaj, nechaj ma, je mi to jedno. Výborne, super, jedno pivo, dobrý deň. No a povedz mi o astrologii alebo nejaké také hovna zase, že nemáš hrať zasierata alebo niečo, robím rôzne roboty a proste, jak to funguje, šipujem a robím pre Zipu, ktorá, áno, Zipu, áno. Ježišmaria, už prosím, už odíďme domov. Podľa mňa, vieš čo by bolo teraz, keby si bola fakt, že ženská, tak teraz, po tejto debate, si unavená a chceš ísť domov, spať. To by bolo brutálne. Čo si myslíš o hip-hop tancovaní? It looks like a fun dance. Are you interested? I'm not interested in dancing, super. I'm not interested. Interested. Tak nebuď. Čo chceš robiť? Prosím, poď domov, búvať. Chceš točiť OnlyFans. Čokoľvek, prosím. Prosím, čokoľvek. Len nie nakupovať a nežrať. Prosím, spať. Čo chceš žrať? Your order. Vegetariánske je, zoberiem. Viac aj tak nemám. Poď. Ľubí sa ti to? It's okay, dobre. To stačí, to mi je jedno. Mrzí ma to strašne. Čo je tvoje obľúbené zviera? Nemám rada zvieratá, super. Prečo nemáš rada zvieratá? Nepovedal som, že nemám rada, ale som ich mala v minulosti veľa a neľúbilo sa mi o ne starať. Áno. Ideme domov, poď domov. Nechceš ísť nakupovať, nechceš shopping, nechceš. Prosím, len nech si nevybere niečo, čo je drahé.
Fakt, normálne do 30 eur, keď si nájde, tak sme safe. Brato, ona tam dá 37, ja to úplne vidím. Ja to úplne vidím, že to, čo si vybere, bude za 37 dolárov. Úplne to vidím, kámo. No zmizni. Ja už mám dosť, hoši, ja už fakt mám dosť. No už hotovo. It was nice shopping. No, ty si skromné dievča, výborne, výborne. Ideme búvať, keď si teraz vymyslíš, že chceš tancovať alebo niečo, tak prísam, bohu ti dolamem hnáty. Domov. Hneď. No, výborne, poď. No poď, tu som. Výborne. Ľubí sa je dom, takže sme safe. Máš obyčajnú posteľ. Je to pohodlná. Áno, je, áno. Mám 400 stolov, keby sa ti náhodou nelúbili, daj vedieť, môžeš si jeden zobrať. Nemôžeš ísť bez kondomu, máme posledný. Dúfam, že toto je aj posledná ženská. Tak poďme, hoši. Ideme na to. Ideme na to. Nasadzame kondom. Všetci si zapisujte, ako sa to robí. D, A, V, S, V, A, V, D, S, D, S, V. Kamo, keď to teraz nenasadí kondom, tak sa dogrcam. Dobre, mám. No tak už už zmizni a daj mi achievement, prosím. Deveť bola isto hen ten ufón, s ktorým mám decko. Čiže teraz je desiatý. Teraz ide desiatý človek, kámo. To si robíš pi... Áno, nie, nie. Dobre, hen to je moja osudová posledná. Pome. Eva. Počkaj ma, Eva. Chceš sa stretnúť, si veľmi nádherná. Ja viem. Som rád, že vieš, ty vieš všetko. Áno, áno. Je to veľmi dobré vedieť, že si nádherná. Je to veľmi krásne od teba, sympatické a vôbec nikto nemyslí, že si namyslná p***sa. Of course. Prosím, buď tu vonku, ja ťa žadoním, ja ťa žadoním, ja ťa žiadam, buď tu vonku, prosím, buď tu vonku. Ja som dostal ten achievement, ja to nemusím dokončiť. Jo, mám to, vypínam to, chlapci, ja to vypínam, ja nemám na to už, ja už na to nemám, mám 100% vyfulovanú túto hru. Chcem, aby to tu aj bolo, aj keď to bude pit strihať, že sme to dali. Vyplatinovaný dating simulátor, bratu. Oficiálne som alfa kanec samec YouTube scény. Áno? Áno. Mám to tu potvrdené touto hrou, ktorú vymyslel sám Satan. Výborne, chat, môžete sa pozdraviť. Pozdravte sa do videjka. Kto pozerá tento stream ešte nemá odber, dajte odber. Kto kúka videjko a nemá odber, dajte odber. Čaute.